čelovka nepadá z hlavy, má fesilný výkon, ba priam až nadpriemerný a hlavne je takmer nerozbitná. Čaute decka, to som ja Tiger z Tiger.sk a dnes tu mám pre vás recenziu čelovky HM65RT. Je to čelovka, ktorá je takmer totožná s predošlou čelovkou HM65R, ktorú som tak veľmi rád nosil na skialpy a v podstate stále nosím, len čo nie je zima. Od HM65R ju delia dva rozdiely. Prvý hlavný rozdiel medzi týmito čelovkami je, že čelovka HM65RT má už iba jeden popruh okolo hlavy a na jeho doťahovanie používa šikovné koliečko. Vďaka koliečku vám stačí jedna ruka na to, aby ste to dotiahli, čo je vlastne dosť praktická vec. Druhý hlavný rozdiel je, že čelovka má už iba 3 módy pre každú z týchto dvoch diód. Stále z nej vydúrite veľkú silu, ktorá je podľa mňa až nadpriemerná pre beh, ale zase ruku na srdce, ktorý bežec z neho pohrdne na downhill počas dní, vytrvalci veľmi dobre poznajú, aké je to, keď sú už unavení a potrebujú vidieť jasne, kade idú. Ide o to, že keď je bežec už vyčerpaný, o dosť horšie reaguje na svoje zmysly. Teraz vám, priatelia, stručne zhrniem jej jasné špecifika. Má dve svetelné diódy, jednu na blízko a jednu na diaľku. Fičúra pre kontrolu akumulátora pred výletom ostala stále veľmi jednoduchá a to je stlačením jedného z dvoch tlačidiel pre svetelné diódy, kde vidíme LED indikátor, ktorý má 4 bodky a môj je práve nabitý len na 3. Sklon čelovky si viem zmeniť presne podľa toho, koľko sa potrebujem pozerať pred seba, čiže takto ľahko meniteľný uhol. Keď s tým bežíte, máte to prednastavené na nejaký uhol, neskáče to. Neprepína sa to, drží to pevne na hlave. Akumulátor čelovky jednoduchým spôsobom vymeníme, ak tú potrebu máme. A taktiež zasunieme opäť naspäť. Dobíjame ju už cez v tejto dobe celkom populárny USB-C port zo zadnej strany čelovky. Ktorý má takúto gumenú krytku, aby sa zachovala vodotesnosť, respektíve vysoká vodeodolnosť tejto čelovky. Čelovka má od kúpy v sebe akumulátor o kapacite 3500 mAh, čo je celkom dosť. Občasne mi na Instagrame píšete práve k predošlému modelu HM65R, že ste ju nestihli ešte v zime ani vybiť, čo vlastne svedčí o tom, že je to fakt kapacitná šleha. Viete použiť však aj jednorázové akumulátory CR123A v prípade, že by ste chceli mať tieto akumulátory v zálohe, ak by ste nemali v teréne možnosť si tieto čelovky dobiť. A samozrejme by sa jednalo o nejaké projekty, ktoré sú ďaleko siahlejšie, ale proste trvajú dlhšie. Čelovka disponuje certifikátom IP68, ktorý už my v podstate očakávame od kvalitnejších outdoorových elektronických produktov, vďaka čomu má poriadnu rezistenciu voči vode. No, teraz si vyskúšame vodný test. Ani tá rieka úplne taká svieža, ako by sme si predstavovali, ale to by nemalo prekážať na naše účely testovania. Takže si to poďme pozrieť, ako to bude vyzerať pod vodou. Teraz spravím to, že poprepínam s ňou pod vodou, aby to bolo dobre vidieť. Takže čelovka funguje aj pod vodou. Samozrejme, ona má ten certifikát stanovený na niečo úplne iné. Takže vydrží dosť dlho po tú vodu zasvietená. Takže vodný test vydržal a uspel. A taktiež poriadnu rezistenciu aj voči nárazu alebo pádu z výšky.
popruh je odvetraný, tá pogumovaná sieťovina alebo elastická vec je taká, že má kopu otvorov, tým pádom to dýcha. Čoloku môže toto použiť na turistiku, bežecké aktivity, lezenie a kľudne aj ryby. Na tom lezení a bajkovaní je to však o tom, že tá čoloka má vzadu koliečko a v podstate aj prilby sú uchopené a redukované na obvode vašej hlavy práve na tej zadnej časti, takže si to musíte poposúvať. Nie je to na to úplne najvhodnejšie. Cena čelovky stojí stovku, taktiež jej rozmer nie je masívny a v podstate váha, nepovedal by som, že je ľahká. Je trošku ťažšia, avšak na behu to vôbec alebo vôbec nevadí. Priatelia, ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ak chcete potvoriť alebo podporiť tvorbu Tigereska, tak ma môžete odoberať na YouTube, to mi veľmi pomôže. Napíšte komentár, či máte nejaké skúsenosti s touto čelovkou alebo nejakú otázku voči nej, veľmi rád vám odpoviem. A taktiež určite mi pomôžete, ak ma budete sledovať na Instagrame a na Facebooku a zvyšok. Došla mi baterka. Priatelia, takže díky za pozornosť a vidíme sa kde? No predsa na horách. Čauko.